Ja väčšinou, keď dojdem do podniku, tak mám najradšej, keď majú iba dve typy vín, že biele a červené. Lebo viac nevieš ani vysloviť. Lebo viac nevieš ani vysloviť. V prvom rade. Na zdravie. Čaves. Cheese. Keď zanecháva stopu na pohári, tak vraj je dobré. Toto nezanecháva. Ten buket, či ako sa to hovorí? Buket sa tomu hovorí. Aj keď neviem, či zrovna pri tomto. Ice Bucket Challenge. Ja neviem, ja to nejakú umelinu cítim alebo cukor, neviem. Ja rúže. Podľa mňa toto je normálne neskorý lesný zber. Akože lesných plodov, myslíš? Že? No veď to. A farbu tu má takú nejakú... Nejaká malinovka z jedálne školské. Koberec mojej babky. Ja mám pred sebou ešte 4 hodiny práce a to dám dneska všetko. Toto vám tak plnčie, nie? Hej, ja. Ako jahody. Áno, toto je čistá malinovka. Ale mne chutí. Mne chutilo aj tamto. Mne to nechutí vôbec ako víno. Ja som si vždy myslel, že víno je zhrozná, vieš? A ja. Potom to mám pocit, že... Čo to má? Také reťazky, vieš, to je dobré? Vlácna borovička. A toto je pravdepodobne naozajstné víno. Toto chutí ako Frankovka, teda vonia. Toto je víno z našej... Známe, vernisážu. Toto je podľa mňa také klasické lacné vínčisko, ktoré, že musíš prekonať prvé dva poháre a potom už ti je to jedno. Ja by som aj povedal, že to je Frankovka. Frankovka modrá, nitrianská, ročník 2017. Vieš, že nechutí to, ale by som sa z toho. Je to krabicové, povedzte pravdu. No toto je normálne víno. Suché, červené. Hej. Merlot. Mne to príde také ovocné. Ale toto už má takú pachuť. Hej. Nie, toto je to práve vernisážové. Tam to bolo také, že Ešte lepšie. Neviem, akože každé dobré víno má nejakú takú ovocnú dochuť. Ja by som z tohto možno niečo uvaril. Napríklad Barné víno. Ale stalo sa, že toto, na ktoré sme teraz povedali, že je v pohode, tak nám naskladali nejakú úplnú Toto nie je také, čo sa predáva v takej 5-litrovej sklenenej nádobe. Vieš, čo sa nakoniec stane? No, že to dopijeme všetko. Do dna. Áno, to je fakt. Pozri sa na tie bublinky a tam vidíš tu všetky farby dlhy. Toto bude zážitok. No, nie. Bude to ako moje detstvo. Ty vole. Neprehodnotíme tú politiku, že všetko do dna? To je prvé víno, čo nechcem. Počuj, keď toto bude nejaké víno, čo stojí 20 €, to je národná hanba. Takže myslel som si, vieš, že keď už vypiješ viacero pohárov vína, tak už ti je to v podstate jedno, ale toto mi nie je jedno. Chcel som si ešte raz upiť, aby som... Zajeci. Mne najviac tá štvorka. Tretie mne chutilo najviac. Asi aj mne. To štvrté. Keď je človek smedný, tak by som si dal jednotku a dvojku. Kebyže chcem ísť na víno, tak trojku. To tretie, štvrté bolo také, že v pohode by som to vedel piť. Kebyže som na vernisáži a dá tam štvorka, tak to je taký štandard, že čo tam dávajú a... A k 5-ke sa... 5-ke to pomlčíme. Štvrté bolo v pohode tiež, ale tretie bolo najlepšie. My pijeme biele, v tom je problém, inak sa vyznáme. Akože z bielých poznáme, že Sauvignon a... Sauvignon Blanc, alebo Sauvignon je červené, ja neviem.